Mono. Za čo niektorí muži utrácajú peniaze a nechcú to priznať? Ženy. Za ženy. Za cudzie. Je to v našej tabulke. Za ženy. No, je to možné, ale sú tam aj alternatívy. Tak, presne. Milenky. Mono hovorí za milenky. Za čo niektorí muži... Ešte raz, potrebujem Mono. čisto počuť, áno. Mono, za čo niektorí muži utrácajú peniaze a nechcú to priznať? Milenky. Milenky. Niekoľko mileniek má jeden muž. Utráca za ne peniaze. Je to v tabulke? Milenky. Počúvaj, keby si teraz počul, čo tu riešime, to je na YouTube. To celé, čo sa tu deje, je na YouTube a nevieme vám to sprostredkovať, lebo riešime... Tak je to niekoľko druhov, ja tomu rozumiem asi, o čom sa bavíte, že tam je široký diapazón cudzích žien, s ktorým sa dá narábať. Tak, ale my potrebujeme dve odpovede odlíšiť od seba jasne. Rozumiem. Opýtam sa teda ešte raz Moniky. Monika! Za čo niektorí muži utrácajú peniaze a nechcú to priznať? Ľahké ženy. Za ľahké ženy. Každá žena, ktorá má menej ako 40 kg, za tú utratíme veľmi radi, lebo vie lietať ľahko do vzduchu a hore a dole a hore a dole a zrýchlujeme. Ľahká žena ako pierko.